Príďte si s nami takto zaspievať už 11.4. budúci týždeň v sobotu do Bratislavy, do Zenflow štúdia o 5. hodine. A kto chcete prísť, tak prosím vás, hláste sa nám na e-maily, ktorý nájdete na plagátiku, ktorý sme privesili, zavesili na našu stenu, na Instagram aj na Facebooku. Tešíme sa na vás, priatelia, a želám vám krásne jarné slnečné dni. Javo, Gabriel, Javo.